a že ste nás takto pekne prijali, my by sme vám milé radi zahrali. Ovca moja ovečka najmenšia, srdcu môjmu najdrahšia, kdeže sa mi len zatúlala, či ste ju nevideli? Čože sa ti, Kubo, stalo? Čo ti mlieka dali málo? Tvoje ovce vypasené, že tak biedne vyzeráš. Veru tak, ako vravíš, keď som ja prvý raz Kubové stáda zazrel, šiel som si oči vyočiť. Daj Boh zdaru, bratia milí. A čo ste odrazu? Vrr, svorka vlkov od lesa, na moje ovce vrhne sa. Čo si spravil? 3 raz som zapískal, valačkou zatočil. A vlčkov zubatých poriadne vypráš. Dosť už, Miško, vymýšľania, veď ty si to nevidel. Nuž ale Kuba dobre poznám. Ako sa to teda skončilo? Vlkov som sa zbavil, pár som ich aj skolil, ruku mi dohryzli. Nie je veru múdre, Kubo, pre tú jednu jedinú 99 opustiť. Len sa ty k ním skoro vráť. Nechajte ho, huncúta, snáď len dačo vyhúta. Boh vás opatruj, Valasi, ja idem ďalej, ovečku stratenú nájsť. A my čo budeme? Veď, že si dačo aspoň zaspievajme. Pastier sa narodil, my ovečky vyslobodil, my Betlehemskom zálaši, radujme sa, veselme sa, Valasi. Ak sa jedna ovca stráti, on sa hľadať ju navráti, nebojí sa zanechať, veď tu jednu 99. Čože sa to tam dial kedy noce? Dáke 2 ruky, 2 nohy, oči, nos to má a celé to pekné vyobliekané. Daj Boh šťastia, Valasi. Vítaj, Anička. Mamka moja vás pekne pozdravujú a o kus syra prosia. Preto som toľkú cestu merala. Za pozdrav ti vďaka, Anička. Sír nôh nemá, neutečie. Rozpovedz nám za chvíľku, čo nového v dedine. Joj, u nás v dedine strach a hrôza, čo sa robí. Čo takého? Ľudia sú jak divé zvery. Nie to pokoja, nie to lásky. Tu muž nechal ženu s deťmi, tam za žena ušla s iným. Každý chce po peniazoch, statky sú mu pokladom. Kýto čert a jaká zloba prepadla nám dedinu. Anička, a či ty nevieš, prečože toľké zástupy do mesta putujú? Nie, ale pán cisár súpis nariadil, aby zvedeli, koľkože nás po tej drahej zemi chodí a koľko daní vyberú. Ďaká, Anka, za novoty. Tu máš rudu syra, mamku doma pozdravuj a pekne sa opatruj. Ďakujem, pán Boh vás opatruje. Dobré dievča, tá Anička. Hej, z tej by bola ženička. A ty, Ďurko, čo tak zasnene hladíš? Hádam sa na mne oženíš. Ach, dajte pokoj. Noc ide, Valasi, hajde ovce do košiara. Prostý a
pokoj ľuďom dobrej vôle. Čo je? Čo? Neviem. Varí nám saláš horí. Zase sa ti dačo divné sníva. Čo to počujem? To len Matej hlasno zýva. Nebojte sa, zvestujem veľkú radosť vám. Dnes sa vám narodil Kristus Pán. 300 zlatých, veď to je anjel a vraví nám dobrú zvesť. Chcete ma zo sveta zniesť? Joj. V Dávidovom meste Betleheme je dieťatko uložené. To nech vám je na znamenie. Vstaňte chytro, valasi. Král pastierov sa narodil. Poďme sa mu pokloniť. Bratia do Betlema, vyklaj, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolembať, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolembať, až na lúčke tiško drieme, vyklaj, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolembať, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolembať. Kráľovi sa pokloniť, to nie je len tak. Akože? Takému kráľovi, keď sa ľudia klaňajú, prinášajú všakovaké dary. Netára, veď ty si ani nechyroval, že svetlo sveta uzrieš. Hej, ale stará mať vraveli. Ej, bratkovia, čo my len tomu Kristu Pánovi do daru dáme? Nevyhutujte toľko. Najlepší dar bude, keď sa polepšíme. Berme, čo máme a ide sa. Takýto ples, pozrite sa všetci, na ním je vždy tenistý les, iné sú to veci. Aniel spieva glória a pastieri hovoria, staňme a poďme tam, Ježiško náš milý, krásny, drahý, príjmi od nás, príjmi tieto dary, ktoré ti tu teraz podávame. Dnes sa narodil, radosť máme. Škoda, Ježiš zviera, že by ťa krmila tvoja matka milá. Ježišku miláčku, čo ti ja len darujem? Len tento kožuštiek môžem ti dať. A ja, starý bača, čo už ledva kráča, dávam ti Ježišku z rúna ovčieho prikryvky malé. Král, pastier Ježiško, dať ti chcem svoju pastierskú kapsu. Aha, ich, valasi, a čo vy tu cez polnoc v Betlehemskom kraji? Aj vy ste počuli tú radostnú novinu o Pánovi, ktorého nám proroci toľko prisľubovali? Tak mi Boh doprial radosť dvojitu, našiel som ovečku aj Krista Pána tu. Ja ti, Pane Ježišu, darujem svoje srdce celé, nech som ti vždy verný a nech ľúbim vrele. Sajte všetci ľudia, už je narodený, ten, ktorý smrť prorokov bol predpovedaný. Anieli, zaspievajte, pastieri, hrajte mu, aj králi, kláňajte sa, jak Pánovi svojmu. Dušky má rozhorené, celý svet chce objať, už poďme sa mu k jasliam, všetci vyžalovať. Ježišku spanili, čo ťa aj svet chce, s radosťou ti dáme, každý svoje srdce. Nech vás Pán Boh požehná, od zlého zachová, dobre sa tu mávajte a na nás radi spomínajte.
potešenie, na statku rozmnoženie. Pán Boh nám to všetko daj, Boh nám požehnaj. Šťastné a veselé Vianoce vám prajeme a na našu burzu vás teraz pozývame.